To, čo sa deje na Kamčatke, je však prirodzený proces oveľa väčšieho rozsahu, ktorý jasne potvrdzuje vedecký model vyvinutý vedcami z medzinárodného hnutia ALLATRA. Nejde len o zvyšujúce sa napätie medzi dvoma tektonickými platňami, ale o dopad kolosálneho sibírskeho magmatického chochola, žeravého prúdu magmy, s vplyvovou zónou porovnateľnou s veľkosťou Austrálie. Tlak chochola siaha ďaleko za Sibír a je schopný spôsobiť silné zemetrasenia tisíce kilometrov ďaleko. Tento proces možno prirovnať k pôsobeniu obrovského hydraulického piestu. Magma tlačí na litosféru. Sibírska platforma je však starobilá, tuhá a monolitická štruktúra. Neprehýba sa ani sa neláme v strede, ale skôr prenáša napätie na okraje eurázijskej platne. Tam, v zónach kolízie s inými platňami, sa napätie koncentruje a prejavuje sa ako tzv. Okrajové efekty. Inými slovami, pôsobenie chochola sa neprejavuje v podobe prudkých lokálnych deformácií zemskej kôry, ale spôsobuje pomalé, stabilné zdvíhanie celého sibírskeho bloku. Práve tento rozsiahly, no relatívne pomalý proces vytvára kolosálne napätie pozdĺž okrajov kontinentálneho bloku, kde prebiehajú najvýraznejšie geodynamické procesy. Séria silných zemetrasení na Kamčatke preto nie je uvoľnením, ale iba dočasným vypustením páry cez jeden z ventilov. Systém ako celok naďalej hromadí napätie, čo naznačuje začiatok novej, intenzívnejšej fázy geodynamických zmien na planéte.